úžasný objav. Zmenil pohľad na našu históriu. Tieto malby sú asi oveľa staršie. O koľko? 10 000 rokov, možno aj viac. Ale rozpútal doslova vojnu. Prosím. O nástenných malbách, alebo aspoň malých čmáraninách, tam nie je ani zmienka. Ste obyčajný podvodník! Hambite sa! Medzi vedou a náboženstvom. Antonio Banderas. Čo musíte? Vo filme podľa skutočného príbehu Altamira. V utorok o 20:15 na Pluske.